Everyfin Merchant aplikácia používa e-faktúry namiesto tradičných bločkov, čo za sebou prináša viacero výhod. Napríklad, nemusíte používať e-kasu, vidíte okamžitý stav platby a máte plnú kontrolu nad vzdelaním vašich e-faktúr, ktoré slúžia ako oficiálny daňový doklad. Nezáleží na tom, či ste živnostník, SRO alebo slobodné podnikanie. E-faktúry môže používať každý. Poďme sa teda pozrieť na to, ako nastaviť e-fakturáciu v Everyfin Merchant aplikácii, aby sme mohli používať naplno. Nachádzame sa v procese registrácie. Sme aplikáciou vyzvaní na schválenie, prípadne upravenie číslovania našich faktúr. Vidíme odporúčaný formát, ktorý môžeme jedným klikom cez pokračovať odsúhlasiť a formát budeme používať odteraz ako číslo faktúry a variabilné číslo. Ak ale číslovanie faktúr chceme používať iné, môžeme ho jednoducho zmeniť. Opäť vidíme náhľad predefinovaného čísla na vrchnej časti obrazovky. Možno sa pýtate, či je možné nastaviť rôzne formáty číslovania, ak už používate jeden formát napríklad pri online objednávke. Jasné, nie je to problém. Práve pomocou prefixu môžete jednoducho rozlíšiť, o akú faktúru sa jedná. Everyfin Merchant vám ponúka ako možnosť EF, čo je skratka pre Everyfin, aby bolo jasné, že faktúra bola vyhotovená v apke Everyfin Merchant. Prefix si môžete zameniť ako potrebujete, prípadne ho úplne vymazať. Za prefixom nasleduje rok. Opäť, môžete ho skrátiť, prípadne odstrániť. Rovnako je to s mesiacom. Ďalšou položkou je množstvo faktúr za rok. Môžete si všimnúť, že práve toto nastavenie ovplyvňuje počet číslic za mesiacom. Od seba sú oddelené oddeľovačom. Ak chcete začať číslovanie od iného čísla ako od 1, nastavenie upravíte v poslednej položke. Na záver všetko uložíme. Naše nastavenia sa aplikujú do náhľadu. Ak sme spokojní, môžeme pokračovať. Úspešne sme nastavili číslovanie faktúr. Ak by sme v budúcnosti potrebovali upraviť formátovanie, stačí tak spraviť v nastaveniach. Pod záložkou nastavenia spoločnosti vyberieme našu spoločnosť a v horných rýchlych odkazoch nájdeme upraviť fakturačné údaje. Veríme, že vám toto video pomohlo. Pozrite si aj ďalšie videá, ktoré vám pomôžu vyťažiť maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať pri daní bankového účtu.